Dobré ráno, celebrity. Brum, brum. Dobré ráno, Kranka! Brum, brum. Jako bylo by dobré, kdyby tady Ibi celou noc něco ze sna nevykládal. No počkaj, stop. Toto si raz a navždy vydiskutujme, Fagi. Ja som nehovoril nič do sna. No ale něco si hovoril, nevím, co to bylo, ale něco jako když si dala baránovi dajaj mne. Ale ne, no moment, ja som nič nepovedal, prisahám pred celým národom, fanúšikovia moji. Ja som nič nepovedal, veď ja ani neviem, čo je to barán. Tak ja to môžem aj dokázať. Jakže nevieš, čo je to barán, Ibi? Prisahám Bohu, Atrapa, že ja neviem, čo je barán, ja to viem aj dokázať. Pozri sa. Barán je autobus? Je? Nie, Ibi, bože. No vidíš, tak ja to hovorím, že neviem, čo je to barán. Rekene, mně to je jedno, jestli ty víš, co je barán nebo autobus, ale já říkám, že jsi to celou noc tady vykládal. Ticho, debili! Teraz vám prezradíme, aká bude ďalšia úloha! Vyberte si partnera do dvojice, zviažte sa týmto lanom a potom vám povieme, čo ďalej. Je vám to jasné? Jasné, spoločnými silami máme vykopať to najhlbšiu jamu. Moment, ale teď já si dokrčím triko. Ideme na to! Teraz musíte zviazaní bežať tam k tomu stromu a odtiaľ ústami strhnúť šatku, ktorá je priviazaná na konári. Brum, brum. Je vám to jasné? Ne. Ani na mne! Takže môžeme začať! Ako prvý pôjde Zoro a Atrapa! O 3, 4, 3! Ideš. Brum, brum, brum. Yes! Zoro a Atrapa dosiahli Gilda! Koľko? Čo mi nie je rozumieť? Ne, nebola. Ne! Snad nie, pretože vreštím! Ne. 47 sekúnd. Brum, brum. Sagi a Ibi ste na rade! Co děláš, Magore? Pomrkváš mi triko. Ja sa koncentrujem, ne? Tak jak to mám zdolávať tú disciplínu? Tak čo, pripravený? Ešte nehovor start! Štart! Co děláš, vole? Taky ty na mňa nerozprávaj, keď sa snažíš splniť disciplínu. Ale tam si, co děláš, ty Magore? Tak máme vykopať co najhlbšiu jamu, nie? Ale ne, musíme vzít tamhle tu šatku. Ne, hen tam tu! Ne, tam tu. Dělej. Ideš. Mám ju! Vyhral som! Ty si dala baranovi, daj mne! To je Magor. Plem. Puste mě od něj. Odvažte mě. Dokázal som to! Iste sme vyhrali, ty kokso! Váš čas je... Typnem si, maximálne 5 sekúnd, ty kokso! Presne. Tak maximálne 6 sekúnd, ty kokso! Pojď mluvit, Magore. Ale maximálne 8 sekúnd to bolo, ty kokso! 17 minút. Čiže vyhráva Zoro a Atrapa. Brum. Počkaj, stop, time out. Posúvaj ma, Krono, ty si skontroluj stopky. Tak podľa mojich výpočtov to vyšlo okolo maximálne 8 sekúnd. Ticho, Ibi! Lebo ti už fakt tresiem!
miesto, kde zdochol pes. Sem prichádzajú každý večer naše celebrity, aby sa rozhodli, kto zostane a kto musí odísť. Aby sme odstrašili zlých duchov ostrova, musíme povedať krátke zaklínadlo. Dority, Dority, chod. Osobu, ktorej teraz niečo poviem, poprosím, aby to nebrala vážne, pretože je to len hra. Aj s pani sme sa tak dohodli. Zoro, ty si krava. Ale ináč dávam Ibiho, pretože sme sa tak dohodli. Osobu, ktorej poviem to, čo poviem, poprosím, aby to nebrala osobne, lebo toto je len hra. A Trapa, ty si strašná krava! Ale dávam Ibiho, lebo sme sa tak dohodli a okrem toho povedal, že som ku. Dobrý večer, priatelia. Sa tu zase stretli. Ja by som chcel povedať, že ja som ku každému z vás bol otvorený, s otvoreným srdieckom, som sa vám pristupoval, vidím, že sa mi to vypastilo. A Zoro, ja som o tebe nikdy nepovedal, že si ku. Nikdy. Keď som možno niečo také povedal, tak som mal na mysli, že ako kumpao. Lebo ty si vlastne chlap, ty tým pádom ani nemôžeš byť ku, lebo ku môže byť len žena. A preto som sa dnes, mal som ťažké, som sa rozhodoval, som sa nakoniec rozhodol, že dám teba Zoro. Ale ja prisahám, že ja som nikdy o tebe nepovedal, že si ku. Keď som to povedal, tak nech mi hlavu odsekne lodný strop. Vidíš? Nic sa nestalo. Ja dávam Zora. Víš čo, Sagi, ako si mohol porušiť dohodu, ty špina jedna? Můžu domluvit. Nemůžu dát Ibiho, protože je to vůl, tak proto. Však to ty si nás nahováral, aby sme vyhodili Ibiho. Hej. Ty žradca! Môžem povedať jaký mám celý z tohto pocit, z tohto celého? Povedz svoj pocit. To super. Takže dnes nás opäť opúšťa sledovanosť! Nie, že by sme ju niekedy mali. Ale je tu pekne! To je. A skamarátili sme sa. Mená ľudí stratených, Nevráti sa na obrazovky nikto z nich. Brum, brum, brum. Mená ľudí stratených, nevráti sa na obrazovku nikto